Väčšina ľudí aj dnes popíja doma tradičnú zalievanú kávu. Ako inak si ju môžeme pripraviť, to vám v dnešnom dieli ukážeme. Najstarším spôsobom prípravy kávy je jej varenie priamo s vodou v džezvách a rôznych nádobách. V našich podmienkach je zaužívané skôr zalievanie kávy, jej zaparenie a vyluhovanie. Dodnes sa v arabskom svete pripravuje takmer výlučne takýmto spôsobom v tzv. Džezve. Takto pripravená káva je veľmi populárna kvôli jednoduchej a lacnej príprave a pomerne plnej chuti. Aj keď existuje viacero spôsobov jednoduchej a rýchlej prípravy kávy v domácich podmienkach, dnes si povieme o dvoch najrozšírenejších. Prvým z nich je French press. Ide vlastne o obyčajnú valcovú, často sklenenú alebo kovovú nádobu s piestom, na ktorom je umiestnený filter a vrchnák. Medzi nesporné výhody takéhoto spôsobu prípravy je nízka obstarávacia cena samotného French pressu a pritom zachovanie plnej chuti kávy. Postup prípravy je jednoduchý. Necháme zovrieť vodu. Ak chceme dosiahnuť čo najlepšiu chuť kávy, používame pokiaľ možno čo najmäkšiu vodu. Horúcu vodu nalejeme do prázdneho French pressu, aby sme ho predhriali. Počkáme niekoľko sekúnd a vodu vylejeme. Do predhriatého French pressu vložíme kávu. Káva by mala byť stredne až hrubšie mletá. Čím jemnejšie je káva mletá, tým viac vystupuje jej horká chuť. Kávu zalejeme požadovaným množstvom horúcej vody a prikryjeme vrchnákom, pričom piest s filtrom necháme v hornej polohe. Asi po minúte odkryjeme vrchnák, kávu premiešame lyžičkou a znova prikryjeme, aby sme zachovali arómu. Počkáme ďalšie 3 minúty a pomalým pohybom zatlačíme piest smerom dolu až na maximum. Tým oddelíme hotový nápoj od mletej kávy. French press je výborný spôsob prípravy odrodových káv. Aj mnohí pražiari skúšajú jej chuť práve takýmto spôsobom. V každej talianskej domácnosti, počnúť s Benátkami až po Palermo, nájdeme už opotrebované, ošúchané, staré, klasické moka kávovary. Tento malý zázrak vyvinul v roku 1933 Alfonso Bialetti a v talianskych domácnostiach je to mnohokrát jediný spôsob prípravy kávy. V spodnej časti máme nádržku na vodu, potom je tam lievikové sitko, do ktorého vkladáme kávu a horná časť, kam káva vyteká. Para spôsobí pretlačenie teplej vody cez sitko s kávou, ktorá do tej hornej časti preteká a táto káva má plnú chuť, výraznú chuť, nemá ovšem penu, ako má espresso. Ak si chcete takúto kávu pripraviť, postup je nasledovný. Do spodnej časti kávovaru, nádoby na vodu, nalejeme čerstvú vodu pod tlakový ventil, nikdy nie viac. Vložíme lievikovité sitko a nasypeme kávu až po vrch. Pevne spojíme s vrchným dielom a položíme na mierny ohrev. Po niekoľkých minútach nám začne do hornej nádoby vytekať káva. Chvíľku počkáme a keď je už takmer všetká káva pripravená, vypneme ohrev. Otvoríme veko a lyžičkou kávu opatrne premiešame. Nakoniec prelejeme kávu do pripravenej šálky a podávame. Do moka kávovaru si ovšem kupujte kávu len hrubo mletú, aby káva pomaličky pretekala a aby zachovala si svoju arómu a chuť. Ak sa chcete dozvedieť viac zaujímavostí o káve, pozrite si seriál Fakty a mýty na našej internetovej stránke.